aby ste sa dobre zabavili. Dlho sme čakali na túto chvíľu. Zábavná jeseň na Trojke. Tie komunistické hovody. Ja si to nepamätám. Toto si nepamätám. No, vždy v najlepšom prestanu. Ticho, ideme o umení. Medulienka. Čo v príklade znamená? Kde máte zvieraciu kazajku? Slávnostné fanfáry. Využívanie klasické, plastickej chirurgie je pomaly na ústupe. Dnes je skvelý deň. Výborne! Všetko ste si vypočuli, všetko sme si zaspievali a všetko sme si hádavaj povedali. Ale to najhlavnejšie nie. Nič nie je nemožné. Uragán šlágrov a humoru prinesie zábavná jeseň na Trojke.